Kategórii moderátor televíznych programov prichádzajú odovzdať Milan Junior Zimný Koval, Viktor Vince a tajný hosť. Ďakujeme za potlesk. Nominovaných v tejto kategórii prišli dnes predstaviť ľudia, ktorí majú k ním najbližšie, tak sa zdá. Tak som zvedavý, že kto je nominovaný teda v tejto kategórii, lebo... Moderátor televíznych programov. Adela Vinceová, Marcel Forgáč, Vlado Voštinár. Chvíľu som váhal teda, ale tak je to jasné, že som tu dnes za Marcela, teda držím palce za Marcela. Ja myslím, že ja som bol tiež úplne logická voľba. Asi. Adela? Je to tak. OK. Posledný záčik v showbiznise. OK. A teraz sa dozvieme asi aj to, prečo sme tu s vami, madam. Alebo? Takto, prepáčte, ste tu od Vlada? Áno. Aha, OK. Aha. A máte aj nejaké meno? Áno. OK. No, v podstate sme mali na nominovaných prezradiť niečo, čo o nich bežne ľudia úplne nevedia. Začnem ja. Marcel, neboj sa, v pohode. A vedeli ste, že Marcel robil dobrovoľne, išiel ako kuchár do Himaláji a skončil ako nosič v Himalájach? Nevedeli, ale aspoň vieme, kde dosiahol vrchol svojej kariéry. V Basecampe. No. Je to stále vyššie ako všetky benzínkové bagety na svete. To bolelo. Skús povedať ty niečo teraz. Dobre? Ja zase prezradím niečo, čo asi všetci úplne nevedia, ale že Adel bola v Lani ambasádorkou celoslovenskej charitatívnej zbierky pre zrakovo postihnutých. Tak vôbec tomu nie je vôbec akože problém nejak uveriť, pretože si ťa vzala. No dobre, ale myslíš si, že táto slečna vie niečo prezradiť o Vladovi teda? Prepáčte, my máme stále taký problém pochopiť, že čo tu chcete, čo máte s Vladom. Je to niečo tajné? Fú, ja už sa cítim jak v inkognite teraz. Aha, takže... Dobre, takže máme hádať, OK. Očaril vás Vlado Voštinár svojou charizmou? Áno. Môže klamať, však? Zjavne, hej. Jasné. Možno, možno Viktor, spolupracuje s ním na nejakej relácii, vieš, alebo je to z koho potrebuje nejakú dodávku na svoju prácu, alebo ako? OK, slečna, dal vám Vlado nové bývanie? Nie. OK, inak skúšal s vami Vlado, testoval záhady tela vášho? Nie, to ešte nemoderuje, nie, to tiež nie. Tak, madam, povedzte nám, kto ste vy, alebo kto je víťazom v tejto kategórii. Dámy a páni, víťazom v kategórii moderátor televíznych programov sa stáva Adela Vinceová. Dobrý večer. Strašne nízko ten mikrofón, to akože aj pri Pečovi vyzeralo tak, ale dobre, dám to na širšie. A ďakujem veľmi pekne všetkým divákom. Trošku som unavená, lebo sme boli teraz celý týždeň na východe, dnes sme sa vrátili z Košic, takže som sa s mnohými divákmi stretla.
osobne a tým teda v prvom rade je moja vďaka, lebo už sa tak bližšie poznáme. Chcem sa poďakovať mojim 2 súputníkom v tejto kategórii. Použijem v podstate recipročne Vladové slova. Vladko, kde si? Marcel, robíte perfektné programy. Ale dnes som tu ja. Tak. A okrem toho ste skvelí moderátori a ja sa vždy tak cítim v tejto kategórii ako v takej nejakej mužskej partii, ktorá si ma tak chráni a mi to vždy tak gentlemansky dovolí. Takže ďakujem. Neviem, dokedy to bude. A život je krátky na analýzy, ale ja sa z toho skrátka teším. To je celé, čo chcem k tomuto povedať. Vždy som sa tešila a vždy sa tešiť budem. Neviem dokedy, takže ďakujem všetkým ľuďom, s ktorými spolupracujem, robím tých relácií viac, neviem, či viete, takže mám aj tých kolektívov pracovných viac a teším sa, že môžem, ja neviem, trochu inak viesť zaujímavé rozhovory alebo v Rádiu Slovensko, takže ďakujem Danovi, pani Vierke, pánovi Petrovi a ďakujem potom tým komerčným tímom pracovným Dominike Jaškovej, Sámovi Jaškovi, Danovi Danglovi, a Maťkovi Frimerovi, Majovi Pálkovi, Lukášovi Zednikovičovi, skrátka všetkým, a s ktorými pracujem, lebo môžem si v tom mojom pestrom živote zažívať veľmi také povznášajúce momenty zábavy, keď robíme ľuďom dobrú náladu a momenty, keď sa pozerám na seba v televízii a hovorím si, to je vtipné alebo trápne, neviem, ale aj to je veľmi dobre zažiť. Takže ďakujem vám, milí diváci, za to, že toto môžem zažívať. Mám krásny pestrý život a som za to veľmi vďačná. A ďakujem mojim rodičom a ďakujem ešte, musím sa poďakovať dozadu, samozrejme tiež. Junior! A Viktor. Ďakujem veľmi pekne Viktorovi. A zdá sa, že za všetkým hľadaj muža. Ďakujem. Cenu OTO v kategórii